Čo robiť počas majstrovstiev sveta v hokeji v čase, keď nehrávaš tým? Užívať si atmosféru všade prítomných fanúšikov Slovenska vo fanzóne. Dať si hamburger za 16 eur, pivo za 9, alebo klobásy, ktoré boli skôr hrubé párky, za 7 eur. Ani suvenír nemohol chýbať a ani zábava s maskotom Coolim. Môžete si takisto kúpiť lístok na zápas Kanady. Lístok na státie ma stál okolo 30 švajčiarskych frankov. Do arény som prišiel celkom neskoro, takže všetky dobré miesta na statie už boli zabrané. Musel som si dobré miesto hľadať. Stalo to ale za to, vidieť hrať naživo Crosbyho a Celebrínyho bol zážitok. Aj keď to bol zápas jednoznačný, keďže súperom Kanady bolo Taliansko, tak bola radosť pozerať na kanadské akcie. Prvé góly padli blízko pri sebe. V čase 9:21 otvoril skóre Holloway a o 47 sekúnd zvyšoval Minten na 2:0. Celková Kanada nasúkala Talianom 6 gólov. Aj keď bolo na zápase 6455 divákov, čo bolo najviac z trojice zápasov, čo som v BCF aréne zažil, tak atmosféra bola najslabšia. Na budúce sa pozrieme už na zápasy Slovenska.